Neviete, čo to tu má byť smerom do Opatoviec? Vyzerá to ako tá cesta, čo tu mala ísť. Pôvodne mal byť tajto, po tejto ceste vedený obchvat a napojenie to malo byť hen tam niekde. Bolo tu vidieť bagre. Tabulka, súkromný pozemok, vstup zakázaný. Wow, koľko rúr tu je. Aha, tam dole je piesok. Nánosy piesku. Nejakého starého. Zobrať lopatu a preosiať. Či tam není zlato. Zelené, žlté, oranžové, fialové, modré, fialové. Niekto chce ťahať vodu, alebo čo? Vraj tu Eliáš niečo staval, alebo kúpele bojnice. Neviem. Kam, čo? Ale tá cesta by bola lepšia.